Keď som túto poviedku, esej čítal, tak behalo mi hlavou to, je to teraz také egoistické, ako sa nám hovorí, hlavne v divadle, že však vy ste interpretační. Vy dostanete nejaký text a vy sa za to schováte, dostanete k tomu kostým, dostanete k tomu svetlo. Mierim iba k tomu, že vždy sa dá za niečo schovať, čo ste možno v istom zmysle využili aj vy, že povie to za mňa ona, alebo predstavím si, že, pretože to je aj u nás taká navádzacia veta vždy, že predstav si, že, a teraz to možno to ten text toho autora, či je to Shakespeare, alebo je to aj Jelinek. A bolo mi to strašne blízke. Po druhé mi to bolo strašne blízke, pretože som stretol v ostatných mesiacoch niekoľko žien, ktoré hovorili veľmi podobne a bolo to na ulici. Nebolo to napísané niekde. Bol to jednoducho vyprešovaný pocit z toho, kde sme sa ocitli, alebo kde sme asi stále, že táto šialená patriarchálna spoločnosť, že proste to neskončiť. A toto je potom výsledok, že aj vy máte potrebu napísať niečo v tomto duchu, v tejto téme. A posledné, možno to nemá úplne súvisť s tým, ale keď som to čítal, tak sa mi vyplavila taká veta, prešla mnou a zase odišla, že teraz ani neviem, že či sa mám na tom zasmiať, alebo ako, že život není fér, ani spravodlivý, ale človek by sa mal chovať, ako by o tom nevedel. Takže to len tak odišlo, to ani nemusíte si zapamätať, to len tak akože takto prišlo a tam už je to na ulici niekde. Takže, ak dovolíte. Vybrala som si Elfriede Jelinek, lebo ona by sa ma nepýtala, prečo som zlyhala. Vybrala som si ju, lebo nepíše o ženách, ktoré niečo chcú, ale o ženách, ktoré sa naučili, že to musia rovno dosiahnuť. Vybrala som si ju, lebo jej jazyk nehladká, ale odkrýva. V jej mene by som napísala knihu, v ktorej by som sa za ňu mohla skryť. Moje myšlienky víria v hlave rovnako chaoticky, ako riadky v jej knihách. Je silnejšia ako ja. Pod jej menom viem vysloviť slová, ktoré sú hlboko schované a hanbím sa za ne. Je obdivovaná a zároveň nenávidená. Obdivovaná, lebo to dotiahla ďaleko. Nenávidená, lebo to dotiahla nesprávne. Lebo nemá dieťa. Lebo kritizuje. Lebo otvára témy, ktoré by mali ostať zatvorené, aby sme ich nemuseli riešiť. Vkladám jej moje pocity, moje najväčšie obavy do úst, lebo jej verím. Verím, že by ich nehovorila s hanbou. Harmonogram. Ráno vstáva skoro, lebo zodpovedná žena vstáva včas. Nezodpovedná žena je lenivosť a lenivosť je morálny prehršok. Budík je prvý muž v jej živote. Rozkazuje bez emócie, bez vysvetlenia, bez možnosti vyjednávania. Hovorí jej, kedy má vstať a ona ho poslúchne, lebo sa naučila, že odpor je luxus. Luxus pre tých, čo nemajú harmonogram. Vstáva okamžite. Ležať by znamenalo rozmýšľať. Rozmýšľanie je nebezpečné, lebo vedie k otázkam. A otázky vedú k pochybnostiam. A pochybnosti sú strata času. Ráno má byť funkčné. Ráno má byť rýchle. Ráno má byť tiché. Ticho je efektívne. V kúpeľni sa pozerá do zrkadla len toľko, koľko je nevyhnutné. Tvár musí vyzerať priateľne. Nie unavene, nie nahnevane, nie smutne. Emócie patria do súkromia, ideálne po 10. večer, keď už nikto nepozerá. Make-up nie je márnivosť, ale pracovná pomôcka. Úsmev je súčasť dress code. Pozor na výstrih či krátku sukňu, to predsa k slušnej žene nepatrí. No trošku sa odhaliť musí, inak jej žiaden nebude verný. Odchádza z domu s pocitom, že už mešká, aj keď nemá kam. Žena vždy niekam mešká. Mešká za očakávaniami, za plánom, za tým, kým by už mala byť. Čas jej plynie nerovnomerne. Čas jej plynie rovnomerne. Čas sa jej meria v sklzoch a výčitkách. Ešte ani nevyrástla a už mešká, veď v jej veku ostatné už boli matkami.
Pracuje, lebo pracovať treba. Pracuje, lebo žena, ktorá nepracuje, je márnivá. Pracuje, aby nebola príťažou. Pracuje, aby dokázala, že si zaslúži miesto, ktoré má. Pracuje viac, než sa od nej pýta, lebo vie, že menej by jej rýchlo spočítali. Pracuje tak, aby ju nebolo vidno, ale aby bolo vidno výsledky. K tým sa priznať nemôžem. Takú vrkoholičku si nikto nevezme. Pracuje, aby mala vlastné peniaze. Pracuje, aby mala vlastné peniaze, ktoré nikdy nie sú len jej. Lebo vlastné je na Slovensku vždy spoločné, hlavne ak ide o ženu. Pracuje, aby dokázala, že nie je zlatokopka, hoci žiadne zlato nikdy nevidela. Vlastné peniaze, ktoré sa rátajú ako doplnok, nie ako základ. Vlastné peniaze, ktoré dokazujú nezávislosť, ale nezaručujú slobodu. Sloboda je pojem, ktorý sa v harmonograme nenachádza. Dnes na ňu zas neostal čas. Musí pracovať, ale nesmie tým ohroziť rodinu. Musí pracovať, ale nesmie byť unavená. Musí pracovať, ale nesmie zabudnúť, že jej skutočná hodnota sa nemeria výplatnou páskou. Hodnota ženy sa meria schopnosťou zvládať všetko naraz. A pritom sa netváriť, že je to náročné. Pritom však nesmie zabúdať, že mužom musí byť ohúrená. Jeho výplata je predsa rozhodujúca. Popri práci študuje. Lebo dnes už nestačí pracovať. Dnes musíš pracovať na sebe. Seba treba zlepšovať, aktualizovať, prerábať. Seba treba optimalizovať ako software, ktorý nikdy nie je hotový. Diplom je potvrdenie o tom, že ešte stále nie je dosť. Žena je večný projekt. Neustále rozpracovaná verzia. Beta verzia samej seba. Nikdy finálna, nikdy uzavretá. Finálna žena by bola nebezpečná, lebo by sa nedala ďalej opravovať. A žena sa má dať opraviť. Opraviť tak, aby sedela. Nie samej sebe, ale všetkým ostatným. Prvý priateľ ju predsa chcel tichu. Druhý za sebavedomú. Tretí niečo medzi, štvrtému to bolo jedno, hlavne nech je blondína, piatého už nechce. Necíti sa pre neho dosť čistá. Nemôže si dovoliť nájsť samú seba, pretože by to nemuselo niekomu vyhovovať. Študuje večer, po práci, po povinnostiach, po všetkom, čo bolo dôležitejšie než ona sama. Učí sa unavená, ale vďačná. Vďačná za možnosť, vďačná za príležitosť, vďačná, že ešte stále stíha. Vďačnosť je povinná emócia, či nie? Veď ju to tak učili. Povedz ďakujem a oni povedia nie je zač. V hlave jej zaznie, že naozaj nebolo zač, no nepovie to nahlas, dnes to zas nechá tak. Medzi tým sa pýtajú, nenápadne, vraj zo záujmu. A ty kedy? A s kým? A čo deti? A nechceš ešte počkať? A nebude už neskoro. Otázky bez otáznikov, lebo odpoveď je známa. Odpoveď má podobu kalendára, ktorý sa neviditeľne skracuje. Odpoveď má podobu biologických hodín, ktoré týkajú hlasnejšie než budík. Vajíčka majú expiráciu, ženy majú trpezlivosť. Oboje sa sleduje, oboje sa hodnotí, oboje sa porovnáva s inými. Spraví všetko, ako chcú ostatní, no oni aj tak nie sú spokojní. Čas sa aj nepočíta v rokoch, ale v možnostiach. Koľko času ešte má na to, aby stihla všetko? Všetko znamená kariéru, partnerstvo, deti, sebarealizáciu, zdravie, krásu a pokoj. Pokoj však nie je plánovaný. Pokoj je vedľajší produkt, ktorý sa zvyčajne nedostaví. Má byť dobrá manželka. Dobrá znamená tichá, chápavá, flexibilná. Flexibilná ako jej pracovná zmluva. Flexibilná ako chrbtica, ktorá sa jej ohýba, aj keď dnes chuť nemala. Dobrá manželka chápe. Chápe únavu iných, chápe stres, chápe mlčanie. Jej vlastné pochopenie sa nevyžaduje. To v predmanželskej zmluve predsa nebolo. Dobrá manželka vie, že dom sa neudržiava sám. Vie, že muž sa potrebuje cítiť komfortne. Vie, že konflikty sú zbytočné, ak sa dajú potlačiť. Vie, že harmónia sa dosahuje mlčaním. Harmónia
je forma ticha. Manžel chodí domov neskoro, veľa k tomu nepovie, aspoň všetko stihla. Vonia cudzou vôňou, no jej už to je jedno. Rozvod neprichádza v úvahu, na to v jej veku nemá odvahu. Má byť dobrá matka, aj keď ešte nie je matka. Má sa pripravovať, má sa učiť trpezlivosti, obetavosti, bezpodmienečnosti. Má myslieť dopredu. Dopredu na deti, dopredu na ich potreby, dopredu na to, že na seba jej už veľa času nezostane. To sa považuje za normálne. Keď nestíha, zlyháva. Keď sa sťažuje, preháňa. Keď žiada pomoc, mala si to lepšie zariadiť. Keď odmieta, je sebecká. Keď mlčí, súhlasí. Hovorí sa jej, že všetko sa dá zvládnuť. Stačí chcieť. Stačí sa lepšie zorganizovať. Stačí si spraviť harmonogram. Harmonogram je moderná forma viery. Verí sa, že problém nie je systém, ale jednotlivec. Žena. Všetko sa dá zvládnuť, keď sa chce. Všetko sa dá zvládnuť, keď sa chce. Všetko sa dá zvládnuť. Opakuje si to ako modlitbu, lebo na Slovensku sa stále verí. Ak nie v Boha, tak aspoň v ženu, ktorá to nejako zvládne. Opakuje si to, lebo dúfa, že tomu uverí. Žena je riešenie, žena je poistka, žena je tmel, ktorý drží veci pokope. Len jej to nikto nepovedzte. V tejto zaciklenej nočnej more ju drží len to nízke sebavedomie. Večer si sadá s pocitom, že ešte niečo mala urobiť. Vždy niečo chýba. Vždy niekto nie je spokojný. Vždy je niečo, čo sa dalo zvládnuť lepšie. Únava sa nepočíta. Únava sa berie ako osobné zlyhanie. Zaspáva s pocitom, že dnes bola málo. Málo efektívna. Málo vďačná. Málo ženská. V hlave si prechádza zoznam vecí, ktoré nestihla. Zoznam je dlhší než deň. Harmonogram sa nikdy neuzatvára. Zajtra to skúsi lepšie. Zajtra vstane skôr. Zajtra bude viac. Zajtra bude dosť. Budík je nastavený. Kalendár čaká a žena tiež. Pripravená pokračovať. Pripravená zvládať. Pripravená veriť, že raz, možno raz bude hotová. Zajtra bude dosť. Zajtra je vždy plán. Zajtra má presný tvar. Zajtra má hodiny, minúty, úlohy. Zajtra má štruktúru, ktorú dnešok nemal. Dnešok bol chybný, dnešok sa nepodaril, dnešok sa zopakovať nesmie. Harmonogram je sľub, že chaos je len dočasný, že únava má riešenie, že nespokojnosť je otázka zlej organizácie. Nikdy sa nehovorí, že problémom môže byť samotný život, do ktorého bola zasadená. Život sa nehodnotí, život sa optimalizuje. A ráno opäť vstáva na čas, vždy včas. Aj keby chcela vstávať neskôr, vstáva včas, lebo disciplína je cnosť. Disciplína je spôsob, ako sa žena stáva priateľnou. Priateľná žena je žena, ktorá nikoho nezaťažuje svojimi pochybnosťami. Keď ide do práce, nenesie si so sebou sny. Sny by boli nadbytočná batožina. Namiesto toho nesie spisy, paragrafy, cudzie konflikty. Práca s právom je práca s cudzími chybami. Je to bezpečné. Chyby patria iným. Je dobrá v tom, čo robí. Príliš dobrá na to, aby si mohla dovoliť pochybovať. Dobrá právnička nemá vnútorný hlas. Má metodiku. Má postup. Má riešenie. Riešenie je dôležitejšie než otázka. A predsa sa niekde medzi paragrafmi tlačí niečo iné. Niečo, čo nemá názov. Niečo, čo sa nedá zapísať do systému. Slová, ktoré nemajú právnu váhu. Vety, ktoré nič neriešia. Texty, ktoré nemajú účel. Umenie. To slovo znie ako chyba. Ako slabosť. Ako niečo, čo mala prerásť. Kedy si písala, nie preto, že by chcela byť slávna, ale preto, že svet bol príliš hlučný a písanie bolo jediný spôsob, ako ho utišiť.
Slová jej dávali poriadok iného druhu. Nie poriadok zákona, ale poriadok zmyslu. Ale zmysel sa zle obhajuje. Zmysel sa nedá vysvetliť pri rodinnom stole. Zmysel nezaplatí hypotéku. Zmysel je pre ženy rizikový kapitál. Tak ho odložila. Nie, nezahodila, len odložila. Ako vec, ku ktorej sa možno raz vráti. Lenže čas sa nevracia. Čas sa mení na argument, na tlak, na otázky. Otázky sa netýkajú jej práce. Jej práca je len dočasné riešenie. Skutočná otázka je inde. Skutočná otázka je telo. Čo robí jej telo pre spoločnosť? Aký má plán jej maternica? Kedy začne produkovať dôkaz, že je žena? Nie je matka a tým pádom je vždy trochu podozrivá. Nenávidia ju potichu. Ako sa nenávidí niekto, kto porušil nepísanú dohodu. Múdra mala byť, to splnila. Užitočná mala byť, to splnila, ale mala byť aj matka. Zas zlyhala. A tak je jej múdrosť prebytočná. Jej úspech je neúplný. Jej život je otvorený projekt, ktorý sa nevyvíja správnym smerom. Harmonogram má dieru v strede. Dieru, ktorú sa snaží zaplniť prácou, výkonom, disciplínou. Keď píše potajme. Píše o ženách, ktoré vstávajú včas. O ženách, ktoré všetko zvládnu. O ženách, ktoré nemajú nárok na kolaps. Píše o sebe v tretej osobe, lebo prvá osoba by bola priznanie. A priznanie sa v jej svete používajú proti tebe. Večer znovu zaspáva s pocitom, že dnes bola málo. Málo poslušná voči sebe, málo poslušná voči svetu. Harmonogram bol splnený, ale niečo sa opäť pokazilo. Niečo, čo sa nedá opraviť lepším plánovaním. Zajtra to skúsi lepšie. Zajtra vstane skôr. Zajtra nebude myslieť na to, čím mohla byť. Ale zajtra je len ďalší deň, v ktorom sa umelecký potenciál mení na ticho. V ktorom sa múdra žena stáva funkčnou ženou. V ktorom sa harmonogram opäť uzavrie. A žena v ňom. Hey.